Častokrát sa stáva, že si motoristi zamieňajú stlačený zemný plyn CNG s iným plynom LPG. Hneď na úvod treba povedať, že CNG nemá s LPG nič spoločné. LPG, Liquefied Petroleum Gas, je skvapalnený ropný plyn, zmes propánu a butánu, ktorý vzniká ako vedľajší produkt pri spracovaní ropy. CNG je na rozdiel od neho pôvodným prírodným produktom, ktorý sa používa takmer v rovnakej forme, v akej bol vyťažený. Prechádza spomínaným procesom odorizácie, stláčania, filtrovania a sušenia, avšak chemicky zostáva v pôvodnom stave. Postupné znižovanie zásob ropy bude mať tak ako na benzín alebo naftu rovnaký dopad aj na dostupnosť a cenu LPG. Z toho dôvodu budúcnosť jednoznačne fandí alternatíve, ktorou je CNG. Najpozitívnejším faktom je, že zásoby zemného plynu nie sú závislé od zásob ropy. Súčasné odhady jeho celosvetových zásob, merané dobou úplného vyťaženia, presahujú zásoby ropy 3 až 4-násobne. Plynové motory majú v dopravnej histórii svoje zaslúžené miesto. Prvé automobily poháňané plynnými palivami sa začínajú objavovať už v 19. storočí. Avšak vozidlá využívajúce vodnú paru alebo svietiplyn zostali v automobilovom priemysle len smiešnou kuriozitou. Rýchlo im totiž začal konkurovať energeticky efektívnejší motor, spaľujúci ropné produkty. Ropa vytlačila plynový pohon a blesku rýchlo sa stala najcennejšou energetickou surovinou sveta. Napriek tomu, že ropa je ešte stále zapísaná v povedomí ľudí ako najefektívnejšia pohonná hmota, výrobcovia automobilov začínajú produkovať vozidlá na alternatívne zdroje energie. Hoci výroba aut na plynový pohon môže pôsobiť ako krok späť, v skutočnosti sa technika dostatočne vyvinula a dnes autá využívajúce CNG dosahujú porovnateľný štandard ako ich benzínoví súrodenci. Ekologické prednosti zaraďujú CNG medzi alternatívne motorové palivá, vhodné najmä na ekologizáciu nielen mestskej a prímestskej autobusovej dopravy, ale aj firemných autoparkov. V mnohých európskych mestách sú dnes v prevádzke autobusy s pohonom na CNG, ako aj komunálne vozidlá na odvoz mestského odpadu. Výhodou CNG v porovnaní s inými alternatívnymi pohonmi je jeho ekonomická výhodnosť a okamžitá dostupnosť. Použitím CNG na pohon osobného auta ušetríme od 25 do 45 % nákladov na palivo oproti benzínovému pohonu. Osobné a nákladné vozidlá alebo autobusy s pohonom na CNG ušetria náklady na palivo vo výške 15 až 30 % oproti rovnakým vozidlám s naftovým pohonom. Práve táto ekonomická výhodnosť CNG oproti klasickým palivám spôsobuje, že vozidlá s pohonom na CNG používajú autobusoví dopravcovia v mestskej a prímestskej doprave, potravinársky výrobcovia na distribúciu svojich produktov, taxikári, prepravcovia tovarov, ale aj drobní podnikatelia. Moderné technológie uľahčujú využívanie alternatívneho motorového paliva CNG v súčasných autách. Aktuálne vozidlá na CNG sa môžu pochváliť najvyššou rýchlosťou cez 200 km za hodinu a zrýchlením z 0 na 100 km za hodinu pod 10 sekúnd. Zákazníci určite ocenia nielen ich temperament, ale aj nízku spotrebu. Niektoré verzie si vystačia iba zo 4,4 kg zemného plynu na 100 km. To je hodnota porovnateľná so spotrebou benzínu 3,1 litra na 100 km alebo nafty 3,8 litra na 100 km. Medzi najaktívnejších európskych výrobcov vozidiel s pohonom na CNG patria Iveco, Citroën, Mercedes, Fiat, Opel a Volkswagen. Vozidlá s pohonom na CNG sa sériovo vyrábajú tiež v Ázii, Severnej a Južnej Amerike. V súčasnosti jazdí po slovenských cestách takmer 600 vozidiel s pohonom na CNG. Ekonomické a ekologické výhody CNG nasvedčujú, že počet aut využívajúcich CNG sa bude rapídne zvyšovať. V porovnaní so svetom však ešte stále zaostávame.
Vlna ekologického uvažovania zasiahla všetky krajiny Európskej únie. Čo do počtu vozidiel, ako aj čerpacích staníc, vedie v rámci Európy Taliansko. Za ním nasleduje Ukrajina, Nemecko a Francúzsko. Na Slovensku sa momentálne nachádza 7 verejných čerpacích staníc CNG, a to v Bratislave, Nitre, Zvolene, Košiciach, Michalovciach a v Žiline. Neverejnú podnikovú čerpaciu stanicu môžete nájsť v Banskej Bystrici. SPP a autobusoví dopravcovia plánujú v najbližších 3 rokoch rozšíriť dostupnosť alternatívneho motorového paliva CNG v ďalších 9 slovenských mestách. A to je len začiatok očakávaného pozitívneho vývoja. Každý človek má možnosť rozhodnúť sa. Uvedomujeme si svoju zodpovednosť za budúcnosť našej planéty.